Jo, tak jako končíme s tými. Povedzte vy. Mne nevadí pokračovať. To je... Tebe to je jedno a Gamazer ty čo? Dáme druhý diel, poviem, dávaj. Jo? Jo. Konečne. Bežím na raft. Po vode bežím. Dobre, môžeme? Jo. Takže ahojte ľudia, ja vás vítam u nového videjka a dneska tu máme druhý diel z našej série Raftu. A opäť je tu zase Gamazer a zase je tu aj Dominik. Našťastie. Jo, tak skoro. Skoro? Jaké skoro? Skoro jablk. Nice. Ak ste nevideli prvý diel, tak si ho určite pozrite. Na kanáli dobrý. YouTube. Určite je dobrý. Jo, úplne kvalitný. A Počúvam pozerať do konca. pre ďalší diel zase 2 lajky. Poprosím. Nejaké dva, aspoň 4. Kamo. Nie. Aspoň 4 lajky a bude nový diel. S Gamazerom. Jo, držíme vám náš starý save. A čo sme vlastne stihli zrobiť vo skrine, tak Za- bolo vlastne, že nič. Iba debatovať o tom, že či natočíme ďalší diel. Oskren nebol. Však práve. Bol chvíľu. Jo, 5 minút? hovoril som si asi 4. Dobrý mikrofón. Ja, kto? Ty. Kto? Už máš dobrý. Ja mám dobrý mikrofón stále. Jasné. Ak sa ti nelúbi, tak dokážem robiť takú vec, že... Ale... Ne. Odjezd. Veď kúšte nám do raftu. Kto tu stojí a nič nerobí? Ja som altabnutý som kamo na Discorde. On tu proste stojí a nič nerobí. Ja som na Discorde altabnutý ty. Tak sa odaltabni od Discordu. Kde je Dominik? Tiež viem. Aha, Ťaží. dobre vedieť. Krek. Áno? Chytej. Koho? Ó. Ja práve som mal FPS drop, kamo. Čiže... A kopra nechceš? Ja som radšej železo. Kľudne aj koper, aj to. Kamo, Chceme to? ja po tebe hodím kameň. Pokom. Hoši, Tak po nikom, lebo som myslel kamo. potrebujeme drevo a lano. Lano mám, potom drevo. Skôr je drzevo. Jo, Šesť. notril. 6. Drevo. Ja Máme mám tretiu sieť. Ja mám hovno a šišky. Dobre vedieť. Jo, no. Čo potrebujem? Jo, rybu. Rybu? Nemám ich to asi... Jo, 3. Ale mám u seba nejaké. Už len 2. Jak chceš. No, dva. Zoberte si. Už len 0. Zoberte si koľko chcete, kámo, ja mám dosť. No aj keď notrili, lebo nestíham grillovať, ale chápeš. Potrebujem veľký grill. Super. A na to potrebujeme ešte jednu vec. Smelter. A na čo? Dobrý. Na čo potrebuješ smelter, prosím ťa? Aby som mohol vysmeltovať železo, kam. Kam mám metal, nepočúvam. Nie. Tady máš železo. Na stole máš železo. Nevidím. Máš- Tu na zemi. Dám ho na stole. GG. Čo zás? A ja nepotrebujem vysmeltené železo. Na čo? Jo. Aby som mohol kamo hodiť do tohto. Hoši, mám netbit. Kto?
Nebudem nás nič hrať. Prečo? Bo viem nejakú odpoveď povieš. A čo je Netbit? Kámo, čo to je? Red Beat? To je tá paráda... Je Redbit, ja som počul Netbit. Taký Tak rozumiem. Že Netbeat. Zabil chlapec. Hen to som ti rozumel. Takže cviklu proste máš. Uschnite, ho, ho, ho. Uschnite, Ho? uschnite, ho, Máš rád ho, house, ho. hej? Takže ty máš rád house. Kámo, ty zabíjaš fakt. Koho? Seba. Kamo, Gigi? Padol som... Šikula. Jak žere tú rybu. Ryby Žere dobre. všetky ryby. Vy ste zobrali Lebo všetky, jedlo kamo. potrebujem. Daj si melón. Veľmi Daj hladný. si, kamo... Cesnak si daj. Nie, ten ti šetrím do kuchyne, ten melón. Ja som ho žral, ale už... Kamo, ten melón nebudem potrebovať Si aspoň rád tak ešte za to Simple Smoothie? 10 hodín. Ho nebudem potrebovať, vieš? Si rád za to Simple Smoothie? Určite. Dobre, Ja to vedieť. recepty mám všetky na spamäť, takže... Aha. Dobre. No. A toto nie, všetky nie. Dominík. Kamo, čo, nepadaj furt. No, A nepadajte. jak som padal, ja som Nepadaj. stal a zrazu ma to proste zhodilo. Ja som stal a ma to zhodilo. Ostrov. Ok. To. Že ich máš vysušené. Všimol som si. Má niekto No, nabi. lano? Alebo Nie, listy? ale mám, že jeden list. Ja Mám potrebujem želano. dva. Mám želano. Dobre. Dáš jedno? Dáme, no. Nezaslúžiš si to. Však to je moje. Ale ne. Ja to nevzal. Dobre, kámo. Haló? Áno. Pakuj Čo sa vždy potrebuješ? do prdele. Nič, že som dal dneska 70 demičkám na Garenovi a hovno z toho, lebo som dostal Ačko. Ty ja nám padám. Darwin. Všeli som ho nepočul. Jahaj. Ja Kvôli som ho tiež priestorovým nepočul, ja som ho zvukom. videl. Nejakého dôvodu. What? Nechám spadnúť dolu. Videl som, no. Keď si šikulný, tak si šikovný. Vieme? Vieme. Jak som to myslel, Presne tak. Je to moc ďaleko. Čo je ďaleko? ty. Aha. Som to dobre prešiel cez ten... Napravo je veľký ostrov. Chlape, to je malinký ostrov. Väčší jak ty. Si zabil. Kúkaj na toto. No. Kuku. Kúkam, no. Wow. Ja myslím ten research. Nechápem z toho. Zas si vykraftil prúd? Na čo? Vieš, koľko mám u seba nevypálených rýb ešte? Ona si rád chytá. Ale na čo? No iné. Neviem, možno, že rád chytá. Ale mal by chytať kamo hukom. Ja som rád, že jedlo je na mňa. To sa nemusíte o to bať ani.
ja sa o to nebojím. Ani na to nemusíte myslieť na jedlo. Musím. Potrebuješ suroviny. Aby si mohol variť. No, jo, ale suroviny mi nachytáš, ale jedlo si nachytám sám. Tady máš jedno. Wow, ty si aký borec. Makrelu ani neochutnáte v tomto playthrough. Nedostanete proste, makrely sú moje. Nice, urobil si pohár. Nice, urobil si Advanced Purifier. Aha, ostro. Som skoro mŕtvý. Já mám ho. Kill issue, I guess. Kto rúbal tie stromy? Sorry. Já? Ešte jeden tam máš. Ahoj. Jo, actually, ja mám u seba 5 metalu. To zostáva. By som to mal dať vypadávať, že? Nie. Tu máš, Prečo si tam dal metal? Som povedal. Lebo môžem, kamo. Metal je potrebný. Vidíš, kamo, koľko nám to unlocklo veci. Máme baterku. A to sa vyplatí. Jeden piesok a 4 kleje potrebujem. Môžem... Dobrý, mám jeden. Nice. Nemám spíru, Gamazer. Jo, je dead. Ja už ho pikujem. Vezmu železo. Mám jedlo. Železo. Hoši, viete, čo to znamená? Dnes sa najmä dobre. Jo, keby som mal drevo, kamo, aby som to zakuril, no. Bubli jsem teďka dělal. Tam má ještě jeden stůl. Máte někdo 3 kleje? Já mám... Mám 10 plastu. Já mám přesně 3 kleje. Dobre. To som rád. Kamo, to je hrozné, ja s tým nič nevidím. Tak si to je preč. Nechcem. No tak- Čo to je za bielu vec? Biela vec. No, ja nechcem šark. Actually, to je náš prvý Darwin. Ja si skoro všimol. V tomto playthrough.
V tomto si bude prvý, no. Zpátky. Ale Takže teď je ten klej. 3 kleje a 2 piesky by sa hodili, ale tak jeden Já mám jenom chybuje. jeden. Tak Jeden ešte chybuje. Není tam nikde? nevím. Oh shit. Máte tam 3 ryby. Je tu Prečo? piesok. A nevím. Yes, mám ten posledný piesok, čo som potreboval. Odplúvame. A kam? Po vetri. Hoši chce to ďalší storage. Nie. Tak ja ho, akože ja na ňo mám, takže ja si ho vykrafním. Dobre vedieť. Mám docela hodně dřeva. A to bude storage iba na jedlo. Dobre. A nemáme už náhodou storage na jedlo? Už tam nebude jedlo. Semienka nie sú jedlo. Aha. Dávajte tam všetko, len kam nie je jedlo. Dobre. Mám spílu. Recepty si nechám u seba. Tady je jenom jídlo? Áno, A tady není. dám iba jedlo a semienka. Jo. Jdu na vecko. OK. Uži si to. Svíňa, kamo. Potrebujem drevo. A ja? A vieš koľko dreva mám v tom starom save? Neviem, možno 800, No, asi tak. 1000. 1000 tam nebude asi. Aj keď, čo ja viem, sú to dve plné large šestky. Je to možné? Jo, ešte ja mám obyčajný storage u seba, to je plný. Nezabúdaj. To je pravda, no. A tak to je málo dreva. Teraz môžeme ísť viacej do výšky, nemusíme ten raz až tak rozširovať. Vieš, Do čo myslím, výšky? Že proste pátra, že budeme stavať pátra. To sa bude dobre chodiť. Ale vieš koľko to zožere hrebíkov? Jo, zraz som si to. Rýchlo. Docela. Iba pár. Mhm. Chcelo by to lepší grill. Raz, dva, 3 dreva, dobre. Potrebujem drevo, lana, hrebíky. Jo. Nemám ani jedno. Idem si farmiť na lepší grill. Čo stojí lepší grill? 2 irony za metaly. Inak tu máš 3 metaly, ale nevypálené. Nice. Mám ich 13. Vidím ostrov. Nice. Čo to zase ničíš? Jaj. To už by chcel rovno aj fľašky. To chceš hodne. Ja hlavne vieš, čo chcem najviac, ale ten veľký backpack. Prečo sa to spavnuje hen tam vpravo? Ja, lebo sme menili smer. Chcelo by to súd. Mohlo by to už zrobiť tú vodu. Ale, jaký súd? Čo to je, že súd?
také nepoznám. Ty hej? Jak budeš chcieť hinge, tak mám. Kamo, kto nechal listy v research table? Možno ja. Ja. Ja, actually som to ja. Ten zpátky. Vítaj. Vítaj, chlapec. To som vážne. Nice, kamo, toto mi to dá, ale skrep nedostanem. Čo? Aha, super. Actually, to je moja najobľúbenejšia časť celej hry. Prečo si zazmenil smer? Lebo ideme na ostrov. Čakaj, kým sa začnú spavnovať, kamo... One. Loot. Lebo ideme na ostrov, preto som smenil smer. Máme sa tu něco už vidím. Čo? Myslím, že to je trošku přezměnili. Ne. No tedy. To tu nebyl. Ja si tu moc dlho nebol, vieš. Kamo, toľko mesiacov. No. Toľko dní. Toľko mesiacov. Toľko rokov. Jo, no. Veľa sa tu zmenilo. Ale že úplne. To chce prvý kusok Darwina. Vaši. Už jste zabili Darwina? Actually, jo, ja si ho dám. Áno, si predstav. Ještě to udělat, jsem tu nebyl. No, takže Dávno, tak ešte dlho. pri tom prvom ostrove. Už predtým. Na začiatku videa doslova. Mhm. Nechcú mi padnúť skrepy. Nechcú. Koľko chceš? 2. Kto zase zmenil zupak? Grill? Grill. Kámo, on sa tam nezmestí. Tak to je GG. Čili si ho dám sem. Óóóó. Mám nápad. Hoši, Bazooku. viete čo to znamená? Uvaž si vlastní bazooku. Jo. Actually, tento tu môžem nehať. Zatiaľ. Super. Už nemám sakaru. Vykrafti si. Nemám šutry. Jož. Už máš sekeru. Poď sem, poď sem. Už máš sekeru. Danke. Hoši, mám bazuku. Jo. Ukáž? Dáš mi ju? Ja potrebujem, nemám jedlo žiadne. Ja som hladný To skoro. slova, tu máš čestku. Tá bazooka je lepšia. Dobré. Hej, mám ho docela hodně. Daj tam drevo. A za chvíľu budeš mať Darwina. Chcem bazooku. Bazuka je moja, kamo. Môžeš mať Salmona, jak chceš. Dobre, dám si salmona. Ale musím ho najprv upesť. A tu máš Darwina. Tak už nepotrebujem jesť, už som najedený. Dobre. Ja vám ďakujem, že ste zhľadali toto videjko. Vidíme sa u Asi ďalšieho tak, jo. videjka, napíšte do komentárov, že... 2 plus 2 je 4. Jasne, a Že kľudne je to. Že 2 plus 2 je 4. Napíšte do komentárov, či chcete ďalší diel taký, že budeme robiť tak, ako to robíme stále, alebo to dáme, neviem, do timelapsu celé Na úplne. Marse. Na Marse. Jasné, na Marse budeme tam, hore, kde si, na nebi. Napíšte do komentárov, či chcete potom proste 10-hodinový stream z Raftu. No, aj to môžete. Každopádne ďakujem za zhľadnutie a majte sa. Čau.
A Gamazer drží hubu. Zdravím. Kámo, ty kokos.